Zase sú 3 hodiny a ja nemám video? V čo verím? Ja vám to poviem. Ja si myslím, že akože úplne bytostne som presvedčený o tom, že človek, keď už je na tomto svete, tak by mal byť viac na osoch, než kokot. Túto báseň, ako je tu predtým, by sme rádi venovali dnešnému dňu, ktorý je dňom SMP. Neviem, či ešte evidujete, čo to je, ale ja by som chcel povedať len jednu vec, že v Banskej Bystrici vlajú čierne vlajky, lebo niekto si zmyslel, že on hejtuje SMP, tak ja by som chcel hejtovať jeho. Keď seba by ma niekto súdil, niekto, kto proste o mne, že hovno vie, tak idem do internetovej diskusie, nepotrebujem na to spoločnosť.